Pár vecí ma v živote prekvapilo. Niektoré príjemne, iné nie. Všetky romantické seriály a filmy vraveli, že najviac človeka zaskočí láska. Presne. Nečakala som, že odpadnem, keď sa mi konečne začne páčiť nejaký chalan. Teraz som ako spiaca princezná. Len pri mojom šťastí ma skôr poboská moja babka ako princ. Kým neklesne horúčka, nemôžeme pokračovať v chemoterapii. Prosím vás, už 3 dní mimo, nedá sa niečo robiť, niečo viac. Musíme počkať, či zaberú antibiotika. A potom veriť, že sa to zlepší. Kóma by ma až tak netrápila, keby som nevidela výraz môjho onkológa. Ten ma desí. A vidím, že desí aj ocka.